Už 52 rokov uplynulo od momentu, ako na územie vtedajšej Československej socialistickej republiky vtrhli vyzbrojené vojska členov Varšavskej zmluvy, armády ZSSR, Poľska, Maďarska, NDR a Bulharska. Z rozprávania pamätníkov vieme, že vojaci prišli na tankoch od Senného trhu na hlavnú ulicu, vtedy na Leninovu. Rozhorčení a zmetení Košičania dávali najavo svoju nevôľu, viacerí dokonca zaútočili na pancierové vozidlá tehlami. Ozvali sa prvé výstrely okupantov. Najprv len varovné, neskôr ostrá munícia smerovala priamo do ľudí. Oficiálna bilancia košických obetí z 20. na 21. augusta 1968 bola 9 mŕtvych, 36 ťažko a 28 ľahko zranených. Košice sa tak počtom obetí zaradili na smutné prvé miesto v celej bývalej ČSSR.